Ako dnes vytváraš a odosielaš svoje faktúry? Ako si eviduješ úhrady alebo neplatičov? Stále sa trápiš s Excelom alebo zložitými účtovnými programami? Si pripravený na zmenu? Registrácia zaberie menej než minútu. Prvú faktúru vytvoríš do 3 minút. Superfaktúra vyplní väčšinu položiek za teba a navyše pamätá si tvoje zvyky. Nahraj svoje staré faktúry online. Podporujeme všetky bežné účtovné programy a nezabudli sme ani na Excel. Vystavuješ opakovane rovnaké alebo podobné faktúry? Zduplikuj a odošli novú už za pár sekúnd. Ulož ako PDF, odošli e-mailom alebo Slovenskou poštou. Superfaktúra za teba faktúru vytlačí, zabalí do obálky a v tvojom mene pošle klientovi. Náklady môžeš mať vždy pod kontrolou. Ak sa rozhodneš evidovať si všetky svoje náklady, budeš vždy vedieť, kde míňaš najviac a na čom by si mohol ušetriť. Získaj okamžitý prehľad o svojom hospodárení. Nečakaj na účtovníka a jeho mesačné či ročné uzávierky. Vyskúšaj superfaktúru bez rizika 1 mesiac zadarmo.